Čaute, vítajte po dlhšej dobe, čo sme sa vôbec nepočuli. Naposledy video, čo sme sa stretli, bolo ako som spravil svoj 50k účet, kde teda musím povedať, že tento účet už neexistuje. 2 alebo 3 dní potom už neexistoval. Potom som zdal na 2 týždne pauzičku a následne som išiel pracovať do zahraničia, preto nič nevychádzalo. Chcel by som vám povedať, kam som sa posunul, ako je to aktuálne, čo všetko aktuálne nejakým spôsobom vlastním a kam som sa posunul. Čiže aktuálne, keď som naposledy vydal video, mal som 1,50k funded, ktorý bol teda spravený na dosť gamble obchode 5 minút pred closeom marketu celkového, ktorý bol pár dní na to spálený, keďže psycho nebolo na to ešte pripravené. OK, aktuálne, čo vlastním, tak je jeden 20 000 účet, ktorý je funded, čo znamená, že prešiel 2 fázami u Fintokeju. OK, následne jeden 20 000, ktorý je v druhej fázi, následne jeden 80 000, ktorý je v prvej fázi, a robota, ktorý aktuálne má niečo menej ako 4 000 eur, myslím 3816, také niečo. Čo sa týka tých dvoch 20 000, tam idem ICT veci, 80 000 tam idem manuálnu stratégiu, ktorá nie je prístupná úplne verejnosti v detaile, a robot je na tom veľmi podobne. Ako na tom aktuálne som, je ešte aj to, že do robota beriem ľudí, ktorí vlastne chcú ísť do robota, lebo čím viac ľudí tam mám, tak tým rýchlejšie rastie tá exponenciála. Ja si od tých ľudí neberiem ani cent, už len to, že tam sú, a znižujem tým riziko spálenia alebo niečo podobného, tak je pre mňa viac než výhodné. Ten robot má 20-ročný backtesting, každý rok priemerne zhodnotí 50 až 200%. Aktuálne máme zhodnotenie za tento rok 30% za teda 6 mesiacov, OK? Tak, s tým, že február bol dosť zlý mesiac. No, bota nebudeme riešiť. Čo sa týka toho 80k účtu, kde mám vlastne mechanickú stratégiu, ktorú ale zadávam manuálne, tak to je vec, ktorú budem v budúcnosti riešiť na copy trading. Už teraz mám nejakých záujemcov, ktorí teda majú o to záujem. Je na to spravený Discord, kde zatiaľ hádžem všetky výsledky, všetko je to tu celkom transparentne, okrem teda toho, ako presne sa to obchoduje, pretože keby to dám von, tak nemá zmysel pre mňa robiť copy trading. Link na to je klasika v popise. Tým sa tiež nebudeme zapodievať. Každopádne tam je dôležité povedať, že zhodnotenie mesačne je tam 6,5%, čo sa týka funded firiem, tak je to 65%, keďže na tých funded firmách ten risk funguje malinko inak ako na osobných účtoch, kde si človek musí na ten margin dávať veľmi veľký pozor. No, poďme sa pustiť na ICT veci, ako som tie účty spravil a podobne. Čo sa ešte toho Discordu týka, posledná vec, tak je to, že nie je tu len ten copy trading, budú tu aj edukačky, ktoré tu postupne budem pridávať pre každého, kto sa chce niečo málo naučiť. Ja verím, že len tieto videá dávajú ľuďom, ktorí to sledujú, niečo málo a niečo málo sa z toho naučia. Každopádne chcem takto free dávať content aj mimo YouTube a už trochu viac individuálnym prístupom. Čiže samozrejme za to si nebudem pýtať ani cent. Pomenáte účty. Je tu prvý účet, ktorý teda je v druhej fázi aktuálne. OK. Je tu jeden účet, ktorý je aktuálne v druhej fázi a tam klasika, aj na začiatku som nemal nič extra veľké, potom bol malý los a bola to skôr séria malinkých losov, ktoré boli hovno obchodíky, a následne tam bol teda win, ktorý bol krásny, risk, ktorý je veľmi malý risk, teda by som povedal, oproti tomu zisku. Už len teda tu klasika je vidieť average winning trade 580, average losing trade 72. Tých obchodov nebolo ani veľa, bolo ich dokopy 11. Aby som sa pozrel na tento
na tento účet, aký obchod tam bol vlastne spravený, na základe čoho zároveň spravíme aj analýzu celého tohoto týždňa, ktorý aktuálne prebiehal a potom sa pustíme na ten, čo je funded, lebo ten bude trochu na dlhšie. Takže obchod, na ktorom som spravil funded, teda prvú fázu u Fintokeju, tak bol piatočný market, ktorý bol teda, ani sa nemusíme baviť, absolútne krásny tým, ako vypadal. Klasika, top-down analýza. Mali sme tu pád po teda veľmi silnom bullrune na Nasdaqu. Následne sme sa vrátili do premium zóny a vyberali sme toto swingové high, ktoré sa nachádza v premium. Hej, tu máme to PDRA a je to už v prémiu, kde teda ja očakávam osobne nejaký malý push dole do týchto zón, kde sa teda potom dostaneme a následne čakám bombu ešte vyššie. Čo tu máme ďalšie je táto volume imbalance, ktorá tu je na daily a následne máme volume imbalance tu dole. OK? Toto sú dve veľmi dôležité zóny, ktoré som čakal, že budú nejakým spôsobom rešpektované a že k ním vlastne prídu a prišli k obidvom behom. V podstate jedného dňa, ktorý som teda obchodoval, takisto ako aj piatok, obidva tie dní som spravil pomerne pekné zisky. No, poďme na to. Toto je klasika, čo som ja tak nejak chcel vidieť, plus tu máme teda tento fair volume, ktorý je na daily, je to BPR-ko. Je to zároveň aj BPR-ko, hej, keď to porovnáme s týmto, ale necháme to ako fairov volume, ono je to celkom pomerne dlhé BPR-ko. A poďme na tú 1 minútovku. Takže, v piatok som spravil účet behom jedného obchodu. Mali sme tu Silver Bullet Session, ktorú ja osobne som skipol, pretože som nebol doma. OK, neviem, som skončil. Nevadí, pokračujeme ďalej. Čiže v piatok som spravil prvú fázu na 1 20 000 účte, čo sa týka ICT konceptov. Klasika, riešim Silver Bullet, riešim makro na konci Silver Bulletu a riešim obedovú pauzu, alebo teda makro pred obedovou pauzou, čo znamená časy medzi 10 až 11 a medzi 11.50 až 12.00. Z akého dôvodu? Častokrát sa deje to, že ak máme Silver Bullet bearish, makro pokračuje bearish, tak potom je lunch break vlastne reverzál. OK? Potom je druhá možnosť, že je to absolútne random a je to Search and Destroy Day. Prípadne potom je ďalšia možnosť a to je tá, že máme shutting down. Potom máme možnosť, že máme Silver Bullet dole, makro máme hore a následne máme našu lunch break ako continuation. Záleží vlastne v akej sme zóne a čo v ten moment targetujeme. Tuto máme volume imbalance daily, volume imbalance daily a náš fair volume gap je vlastne tu. OK? Ten daily fair volume gap, ktorý sme označovali na vyššom timeframe, ktorý bude ešte dôležitý vlastne teraz. Takže Silver Bullet som neobchodoval. Nebol som doma, to som asi na tom končil, predpokladám. O 10:00 sme mali správy, mali sme tam Paula, mali sme tam, alebo tá Povela, mali sme tam home sales, takže som čakal, že do pol bude market choppy. Mali sme tu ten double top, mali sme tu tieto dve lows a zároveň na regular trading hours sme mali túto imbalancu, ktorú bolo treba vlastne vyplniť. OK? Pamätajte 150, tuto skriem ten zvyšok, ktorý je neaktuálne nejak podstatný. Každopádne ten obchod mal na Silver Bullete prebiehať tak, že máme tieto lows na tomto fair volume gap, ktorý je tu teda vytvorený. Hej, máme tu respect, následne take double topu, hit, daily bias som mal bearish, kvôli teda tomu, ako sme vysoko, kvôli tomu, že čakal som, že toto bude rešpektovaná zóna a kvôli tejto fair volume gap, tejto výpke a následne čakám hit aj
tohoto fair value gapu, čiže aktuálne neočakávam nejaké veľké bullish movy, ak prídu, nebudem mať obchody, ak neprídu, tak super. No, čo sa týka Silver Bulletu, tam to bolo veľmi clean, išlo to zobrať dvomi spôsobmi. Prvý spôsob bolo to, že hneď vstúpite po prvom displacemente, hej, máte tu displacement zóny, po tejku tohoto high, tohoto double topu, máte tu fair value gap, na high dáte svoj stop loss a take profit dáte na low toho celej tej zóny, kde neboli vlastne vyplnené absolútne žiadne objednávky. A ten obchod teda je krásne 1:16. To som nebol doma, to som ani nebral, pravdepodobne môj target by bol aj tak iba po 50. No, následne, to bol teda Silver Bullet. Potom nám začalo makro, môžeme si všimnúť 10.51, bol posledný take toho low a následne makro to potiahlo vyššie a zároveň potom tá lunch break to potiahla krásne dole, presne o 12.00 bola break sviečka, v ktorej ja už som bol dávno vstúpený. OK, čiže ten setup reálny, do ktorého som vstúpil a čím som spravil tú prvú fázu na jednom účte, bol obchod taký, že znova tu máme tu túto fair value gap, máme tu tento fair value gap, hej, máme tu toto, máme tu toto, OK. Hneď dve zóny, ktoré som čakal teda, že budú rebalancnuté a následne tu máme tento mitigation block. Máme rozdiel medzi mitigation blokom, máme rozdiely medzi order blokmi, rejection blokmi a podobné veci. Čiže povedzme zatiaľ, že to bolo obečko, nebudeme nič viac riešiť. Všetci ľudia, čo hovoria slovo mitigovanie, hej, že povedia, že tento blok bol mitigovaný, tak nechápu, o čom hovoria, alebo nechápu, čo znamená slovo mitigácia. No, OK. Pre teraz pochopme to, že toto je blok. Zároveň tu máme krásnu power of free, čo je akumulácia, manipulácia, následná distribúcia dole. OK. Čo sa týka teda toho, tak som čakal na poslednú 10 minútu marketu a ako sa bude vlastne chovať. OK. Mali sme to makro, ktoré išlo hore a máme tu dve lows nevyplnené objednávky, následne tu máme toto low a postupne máme väčšie a väčšie lows, OK, pri tom, čo som čakal, že budeme pokračovať smerom dole, tak som chcel vlastne hľadať hlavne shorty, dúfam, že to nahrávam, lebo ma jebne, jo, pohoda. A po tejto, po vybraní vlastne tejto fair value gap a hitnutí tohoto obečka sme mali push dole, mali sme tu displacement cez vlastne túto zónu, alebo teda tu by som to skôr nazval breakom štruktúry. Následne tu máme tento daily fair value gap a zároveň tu máme BPR, ktoré je vlastne, tu máme fair value gap, tu máme fair value gap, celé toto je krásne BPR-ko, kde som teda čakal, že bude nejaký rešpekt a že tam niečo zaujímavé nastane. Čiže môj target bolo low, OK, aktuálne low, ktoré tu bolo vytvorené pri makre, keďže oni po tie makro low sa zvyknú prísť. Tu máme sell side likviditu a čakal som, že po ňu pôjdeme po vybraní toho fair value gapu, ktorý je na 5 minútovke vlastne rešpektovaný, OK. Na M5 celé toto je krásne rešpektované. No, čo sa teda samotného setupu týka, bolo to veľmi jednoduché. Očakával som, že po breaknutí týchto všetkých lows, tak budeme mať pomerne prudké pohyby. A že bude predrbaný tento fair value gap. Takže automaticky, ako náhle bol tento fair value gap predrbaný, tak som očakával, že budeme pokračovať smerom dole. Čiže hneď ako bol vytvorený tento malý fair value gap, hneď na tomto malinkom fair value gape som mal svoj vstup. OK, tu bol vstup. Stopka bola medzi týmito dvomi sviečkami, na high tejto sviečky, až na vrchu úplne. A môj take profit bol vlastne dole, OK, bolo to nižšie, lebo to bol trade 1:7, niečo. Takže tu bola stopka.
Take profit bol niečo málo nad touto zónou, bolo to na vrchu tejto volume imbalance, bol to 1,7,3. OK. Ako náhle hitli tento fair value gap, som mal svoj vstup. Zároveň som očakával, že toto BPR ostane rešpektované, čo sa stalo. Toto bolo rešpektované a ako náhle prišli znovu k týmto zónam, čo znamená tento fair value gap malý, alebo teda zároveň je to aj BPR, znova dá sa to brať rôznymi spôsobmi, tak som očakával, že pretrebú túto zónu. To sa následne stalo, vytvorili fair value gap, OK, kde som očakával rešpekt. Pôvodne som plánoval pridávať do pozície, ale keďže môj target bol akurát aktuálne na to, aby som spravil ten účet, tak pre mňa nedávalo zmysel riskovať viac, ako môžem stratiť. Ako náhle displaceli tento fair value gap, tak som očakával, že toto BPR alebo fair value gap bude rešpektované. Preto túto na high tejto sviečky už som mal posunutú stopku. Ako náhle sa dostali sem dole, tak som ešte čakal nejaký rebalance a že ten knot môže prísť vyššie, ale ako náhle sme boli v týchto nižších hodnotách, tak už som svoju stopku posúval do plusu. Postupne sme išli dole, následne sme sa ešte na chvíľku otočili, vybrali sme toto high, znova sme odrešpektovali tento fair value gap a pustili sme to smerom dole, čím bol spravený vlastne ten funded účet a to bol tento obchod. Bolo to zobchodované 22.8., čo je teda tu je to 23. bol ten profit zrealizovaný, čo znamená, že to bol tento deň. OK. Tu môžete vidieť štatistiky. Nič z toho nie je také akože aktuálne až tak zaujímavé. Každopádne maximálny drop som mal nejaké 2,5% z tých celkových 10. A následne som spravil vlastne 10% do plusu. Myslím, že je to 12 dokonca. Alebo 11, pardon. 11%, 11,3, niečo také. No, to bol obchod, na ktorom som spravil vlastne prvú verifikačnú fázu. A čo sa týka tých ostatných obchodov, mal som veľmi podobný obchod už na tom fundovanom. Tam to bolo riešené tým spôsobom, že mal som trochu nižší vstup. OK, ten target bol pri oboch tých tradoch ale úplne rovnaký. Mal som tu, myslím, tento vstup. OK, znova tie isté hodnoty. Bohužiaľ ma vyhodil spread v tejto sviečke. Takže som čakal na to, kedy môžem vlastne dať reentry a to reentry bolo presne na tejto hodnote. Z dôvodu toho, že som chcel vidieť, že sviečka ukončí blízko tých lows, pretože som potom čakal veľmi rýchly push cez tie lows a cez tento fair value gap lomeno BPR. No, tam bola moja stopka teda posunutá už iba na high tejto sviečky. Take profit bol dole v týchto hodnotách, OK, tuto. A tam bol spravený hneď teda profit, čo sa týka reálneho účtu. A ten je aktuálne $414. OK, to je už fundovaný 20k účet, kde prvý deň bol spravený profit, myslím, že 600, ktorý bol ťahaný z minusu, takže to bol 470, tam som dropol na 20 200 a následne som ten ďalší deň mal jeden alebo dva malé losy a následne som to vyťahol naspäť hore na tých 414. OK, tie losy spočívali malé v tom, že som šiel mimo session s malým riskom, čiže som počítal, že tie losy vlastne môžu prísť. Čo sa týka teda verifikačnej fázy, keďže toto už je tá funded fáza, čo nás už teda nezaujíma. OK, tu mám analýzy na verifikačku 1, verifikačku 2. A tá verifikačka bola taktiež spravená za jeden deň na jeden obchod na malý risk. OK, ten risk bol tiež pomerne malý. Dostaneme sa na pondelok 19. A poriešime, kde tam bol môj vstup a čo som očakával. No, čo som riešil v ten pondelok bol veľmi krátky, veľmi malý obchod, ktorý bol ale pomerne silný a očakával som ešte v ten deň
moves nahore. OK, očakával som, že máme tu high, máme tu ďalšie high, očakával som takenutie tohoto high levelu, zároveň je tu naša krásna volume imbalance, ktorá je teda až na tým. A tu máme náš daily fair value gap, ktorý som očakával, že príde k jeho vyplneniu. Čo ma ale najviac vlastne ťahalo, bola táto buy side likvidita, ktorá je na daily a zároveň je to likvidita z dátumu 1.8. Takže to bol hneď open mesiaca, bol to high open mesiaca. OK? No, čo sa toho vstupu týka, tak počas manipulačnej fázy, čo bolo 9.30 až 10.00, kedy sa otvára equity, tak sme dosiahli low, kde sme vybrali veľmi veľa likvidných zón. Na M5, kľudne na H1, OK, sme zobrali teda nejaké tie zóny. A zároveň teda na M5 sme to následne otočili. A pri tej otočke ja som čím skôr chcel vidieť, že pôjdeme po túto buy side likviditu. No, to čo som ja mal ako vstup a target bolo trošku nižšie, OK? Pretože mali sme tu vybrané tieto lights, bol tu akumulácia, manipulácia hore, distribúcia smerom nadole. A keďže toto bola tá manipulačná svička, neočakával som, že v ten istý deň môžeme prísť až tak vysoko, čiže môj target bol vlastne keď pôjdeme na M5, tak tu máme fair value gap, ktorý tu je teda vôbec nechytený, nevyplnený, žiadnym spôsobom nebol riešený a to bol vlastne môj target. No, čakal som, čo sa bude diať a od Silver Bulletu, čo je tento čas, tak si môžeme všimnúť, že máme tu teda tento fair value gap vytvorený, ktorý bol vytvorený počas vlastne tej manipulačnej fázy. Máme tu zároveň aj tento, ktorý bol vytvorený počas tej manipulačnej fázy. Nič zaujímavejšie tu až tak nie. Celá táto zóna bola pre mňa veľmi zaujímavá na retesty a na podobné veci. Čiže čo sa stalo? Mali sme take liquidity, push hore, ten push nedosiahol ale až týchto horných hodnot. Následne znova push dole, začal Silver Bullet, takže som očakával, že už pôjdeme hore. OK? Očakával som, že tuto máme rešpekt, odrešpektovali sme túto zónu, krása, pôjdeme hore a pôjdeme zobrať vlastne ďalšie zóny. Počítal som s tým, že ako náhle už sa dostaneme sem hore, mali sme tu inducement, takže žiadny take, žiadny break tej štruktúry, stále to bol platný setup, čiže hneď prvý setup bol toto. OK, toto bol môj prvý setup, ktorý dopadol teda break-evenom. Následne to dropli ešte nižšie, vytvorili túto BPR zónu. OK. A následne to vlastne otočili okolo toho času 10.30, kedy najčastejšie sa tvoria setupy na Silver Bullet. Takže ako náhle som videl ešte take tohoto low, zároveň takeli všetky ostatné lows, ale toto higher time frame low nechali tak, čo mi teda signalizovalo, že to bude takenuté neskôr a že ten bias stále môže mať bullish, keďže to nebolo žiadnym spôsobom narušené tento point, bol tam rešpekt krásny. OK, následne bola otočka, rešpekt manipulačnej fair value, ktorá je tu vytvorená, zároveň tu máme OBčko, OK, takže tu bolo tých zón veľmi veľa, bolo tu toto OBčko, zároveň tu bolo toto BPR-ko a zároveň tu bol tento fair value gap, ktorý je zároveň aj BPR-ko. OK, takže kľudne to označím ako BPR-ko. Čiže moja stratégia bola pomerne jednoduchá a to bolo nástup na tomto fair value gape, teda tu som mal vstup. Moja stopka bola v polovici BPR-ka, zároveň na spodku tohoto OBčka. OK, a take profit bol tuto hore. Bolo to krásne teda hitnuté. Tesne pred take profitom mi to otočili, ale ďalej pokračovali. Bolo tu veľa vstupov možných na re-entry do tých pozícií, do ktorých som ja avšak nevstupoval, kvôli tomu, že znova ten take profit bol veľmi dobre odhadnutý lotovo, čiže som nepotreboval žiadne ďalšie obchody.
zadávať. No a ten obchod bol 1:5. OK. Čiže znova tam bol trochu menší risk. A ten obchod dopadol teda krásne. Prvá fáza bola hotová tej verifikácie. Čo sa týkalo druhej fázy, tá bola trochu zaujímavejšia, by som povedal. Tento deň som nechal teda dokončiť a očakával som, že budú teknuté tie highs ostatné. Hej, ja to dám kľudne na polhodinovku, kam sa až dostaneme. OK, dostali sme sa až po tento konkrétny volume imbalance. Tu máme útorok, streda, štvrtok a piatok nemusíme riešiť, keďže ten už sme pozreli, čo sa týka aj funding tej druhej fáze a aj v rámci tých real money obchodovaných. Čiže poďme na útorok, ten bol trochu zaujímavejší. Čo sa útorku týka, došli sme do tejto volume imbalance. OK. Vytvorili sme tu pomerne zaujímavé lows. Zároveň sme mali tak ako ten deň predtým, sme mali rešpektovanú túto zónu. OK, toto aj ostalo nejakým spôsobom rešpektované. Znova Silver Bullet krásny, ktorý som nezobchodoval kvôli biasu. V tento moment som mal ešte bullish bias. A keďže oni vôbec neprešli týmto high a nedali možnosť na vstup na Silver Bullet, tak som ten Silver Bullet skipol, čo sa týka shortov. Možno niekto, kto bol napred a viac veril tomu volume imbalansu a nečakal nejaký push cezeň, tak tu mal vlastne short, ktorý bol krásne potiahnutelný až do tohoto obečka, ktoré tu je, takže na 1:5,8. No. Čo sa týka môjho setupu. Ako náhle som zbadal, že máme manipulačnú fázu hore, čakal som, že Silver Bullet bude dole. Krásne si môžete všimnúť, presne 9:30 push hore, manipulácia. 9:58 high, 10:00 push dole. Pokračujeme a následne prišlo teda postupne dali nejakú korekciu, dotkli sa tesne toho fair value gapu, ktorý je tam na daily a pokračovali. Ja som očakával, že korekcia bude aspoň do M5-kového gapu, ktorý je tu vytvorený, čo je teda tento fair value gap a že odtiaľ budú pokračovať ďalej, čiže to bol môj target. Ak by pokračovali aj ďalej vlastne hore, tak by som potom hľadal ďalej longy, ale chcel som vidieť, že tu bude nejaká korekcia a že už potom zmeníme bias na ten bearish, keďže sa nám nepodarilo takenúť toto high ani počas Silver Bulletu, ani počas manipulačnej fázy, čiže som očakával, že už ten bias bude bearish. No, čiže môj target bolo toto high, ktoré tu bolo. OK, toto high bolo môj target. No, tam bol spravený prvý obchod, ktorý teda spravil z malého minusu. Sme sa dostali na 20 400, takže znova pomerne malý risk. Ten vstup bol vlastne už v tom makre, čo sa týka Silver Bulletu, takže tam som čakával, že bude korekcia. OK, takže 10.57 bol vstup, stopka na spodu toho fair value gapu, take profit bol hore. Ako už môžete vidieť, dostal som, ja som ten vstup mal vyššie trochu, pardon, ja som ten vstup mal tu, OK, čiže tam som dostal break-even a nemal som tým pádom žiadny obchod, no následne ako som videl, že 10 minút pred tou obedovou pauzou znova máme tu to makro medzi 11.50 a 12.00, tak som si všimol, že stále rešpektujeme na 2 minútovke, máme veľmi pekný fair value gap, táto zóna stále rešpektovaná, všetky tie zóny boli proste krásne rešpektované a ako náhle som videl, že máme pomaličky progresívne takujeme tú likviditu, ale zároveň nepostupujeme žiadnym spôsobom dole a máme rešpektovanú zónu a očakával som korekciu, tak ako náhle vybrali toto low, som očakával push. A môj plán bol nasledovný, tu bolo low, následne som chcel vidieť rešpekt 50 tohoto biku ideálne, prípadne znova rešpekt 50 tohoto fair value gapu. To prišlo a hneď 50 som vstúpil na long, take profit bol hore, stopka bola v 50 tohoto.
ten trade bol 1:6,77 a prvá časť druhej fázy bola dokončená. Druhá časť bola dokončená vlastne až dňa 21. alebo teda deň potom. OK. A ukážeme si, akým spôsobom tam to bolo viac choppy. Každopádne som čakal, že bude teda nejaký push a následne bude korekcia, ktorá prišla a zobrala všetky to lows, ktorá teda prišla počas toho lunch breaku a následne pokračovali hore, nechali tieto lows nejakým spôsobom ich nezobrali, takže to bol môj ďalší target na ďalšie dni, to znamená toto low a toto low boli moje targety na ďalšie dni. No, mali sme tu zobrané toto high ešte, OK, toto swingové high bolo takenuté, dúfam, že nahrávam, super. A následne pokračovali teda do ďalšieho dňa. Čo sa ešte týka tých elektronických a tých regulárnych trading hours, tak čo sa týka tých 2 dní, OK, tuto nebolo nič nejaké extrémne, nebol tam žiadna veľká zóna, ale teda krásne odrešpektovali aj túto tie nevyplnené objednávky a odtiaľ bol ten push smerom nahore. A to isté sme mali potom vlastne ten ďalší deň, kde vlastne táto zóna bola veľmi rýchlo vyplnená späť, čiže už ma to nejakým spôsobom až tak nezaujímalo. Čo bolo ale zaujímavé, bol tento ďalší deň, kde som to už riešil trošku inak. OK. A to je streda, ktorú som mal veľmi pekné obchody. Takže poďme na stredu. Ten equity open bol vlastne tu. Máme rozdiel, čo nebolo nič nejak extrémne, ale tá volume balansa bola nejakú dobu dokonca aj pekne rešpektovaná. OK, máme tu výpku. No, čo sa toho týka, boli takenuté všetky tie highs, očakával som, že teda odteraz nastanú už iba bearish movie a chcel som sa ešte dostať k vrchu, k tej likvidite, ktorá bola teda na tomto high, OK? Tu máme high a po túto likviditu som sa chcel dostať, toto bol likvidný bod, ktorý ma pomerne dosť zaujímal. Hej, môžete si asi všimnúť prečo, zároveň tam končila tá volume balansa, ktorá je teda na hodinovke vypadá takto. No, čiže, čo sa toho setupu týka, tak toto máme v stredu, kedy najčastejšie bývajú reversály. A môžeme si všimnúť pondelok, útorok, push, streda, štvrtok, piatok, continuation po reversále, ktorý bol v stredu. Čo sa stalo? Máme tu 10.00, OK. Manipulačná fáza to potiahla nahore, začal silver bullet, urobili tu pomerne dosť likvidity na týchto highs a zároveň tu máme vlastne aj toto low, OK. A to, čo ma zaujímalo, bolo to, že tu máme 10.16 rešpektovanej zóne, iba takenutie tejto likvidity. Zároveň teda nám tu pomaličky tvorili progresívne túto likviditu nahore, následne znova som videl rešpekt tohoto low, push smerom nahore a keďže môj bias bol stále bullish, kým nezoberieme likviditu z tohoto high, tak som hľadal longy. Prvý long bol v 50-ke tohoto, ten skončil na stop losse. Potom bol push, ktorý bol tu, hej, alebo teda obchod, ten skončil na break even. A následne tu bol obchod, ktorý bol win a to bolo po rešpektovaní tohoto 10.32, znova čas, kedy čakám otočky, tak ako náhle som videl, že nerešpektujú, alebo teda vracajú sa naspäť tomuto fair value gapu, ktorý by som inak očakával, že bude veľmi rýchlo rešpektovaný a že tu vôbec nebudú tieto lows, tak som naskočil hneď na konci tejto sviečky, 2 sekundy predtým, ak skončila a behom 20 sekúnd som bol vonku do svojej pozície a takto vlastne prišiel na svet ďalší účet a jeho verifikácia ešte stále nie je celá, hej? Toto máme zase obchod, ktorý bol veľmi skoro k tej verifikácii, ale tú verifikáciu som dokončil až neskôr, ten deň v poslednú hodinu, kedy sa obchoduje. Následne bol push, OK, môžeme si všimnúť, že sme mali silver bullet up,
makro bolo down a následne sme pokračovali ďalej, kým teda od 12. tá lunch break mala znova push nahore po takenutí tejto všetkej liquidity. No a ten posledný obchod, ktorý teda som mal, bol rešpekt tohoto BPR-ka. Očakával som, že to bude rešpektované, hlavne teda v tie posledné hodiny dňa. Toto bol obchod, ktorý nebol, v tej poslednej hodine, toto bol obchod cez PM Silver Bullet. Toto bol poobedný Silver Bullet, ktorý som obchodoval. No a ten poobedný Silver Bullet vypadal teda tak, že postupne vrali likviditu zo všetkých týchto highs. Ja som očakával, že znova pôjdeme hore a tvorili tu všetku túto likviditu, ktorá je tuto vyznačená. OK, toto všetko, takže som čakal, že to bude ešte v rámci toho dňa takenuté. Zobrali toto high, odrešpektovali zónu a hneď, jak som videl, že tu začnú točiť, to znova máme 14.30, 32, dajme tomu, tak hneď som vlastne vstupoval na short, stopka tu bol ten vstup, hneď ako začala táto ďalšia sviečka a môj take profit bol vlastne tuto dole na týchto lows a tie následne aj reachli a druhý účet bol na svete, alebo teda druhá fáza toho fundingu bola na svete. Všetko z toho veľké risk to reward obchody s malým riskom. V štvrtok už som očakával, že pôjdeme hlavne dole, takže tam som si počkal na SB okno, ktoré som už teda, ako som spomínal, neobchodoval a prvé peniaze, ktoré tam boli spravené, bol rešpekt tohoto. OK? Rešpekt tohoto, to je to daily, to je naše daily, to je náš daily fair value gap, zároveň tu máme takenuté tieto body, takže takenutý jeden druhý liquidity point, zároveň fair value gap, vyplnená sviečka, očakával som rebalance, ktorý došiel 11.50, sviečka, zobrala low a pokračovali hore. To je to presne, čo hovorím, to je to makro pred tou obedovou pauzou. Očakával som, že znova pôjdeme do 50-ky až nejak cca, prípadne zobrať toto high, ale ja už som svoj target mal clear a ten target bolo už toto obečko, pretože ak má nastať veľmi agresívny downtrend, tak nechcem byť veľmi dlho v pozícii, OK? No, čiže ak sa sem pozrieme, ideme na M5, si môžeme všimnúť, poďme kľudne na väčší. Máme tu fair value gap a hneď máme na tým väčší, kde som teda očakával ten rešpekt, že nastane, OK? Na polhodinovke tam bol takisto. Tento fair value gap bol pre mňa veľmi dôležitý a nešiel by som nad tento fair value gap ako target. Môj vstup bol veľmi jednoduchý. Takenutie dôležitých likvidných zón, pre mňa zároveň aj toto low, ktoré tu bolo OK, pred tým vytvorením vôbec, alebo teda takenutím tej, hlavne vlastne toto je vytvorenie fair value gap, pardon. No a mali sme tu teda push smerom dole, 10.50, 11.50, presne otočka, ja už som mal predtým nejaké longy po tejku tých dvoch likvidných zón, ja už tu som mal long, tam som mal dve malé stopky, tým pádom som bol minus 100 na funded účte a následne vytvorili teda toto low, 10.50 manipulačné low ho vybralo a očakával som push. Čiže na konci tejto sviečky bol vstup, stopka bola na spodku, take profit bol na tom obečku. To bola prvá pozícia. Druhý addition prišiel v tejto hodnote. Toto bola druhá addition k tomu tradu. Tretia addition k tomu tradu bolo vlastne toto obečko, ktoré som čakal, že nebude vôbec nejakým spôsobom rešpektované. A tým pádom som tu mal ešte jeden vstup po displacemente tohoto fair value gapu. Takže hneď táto sviečka, jak už končila, tak som mal vstup túto dole, keďže urobili high, potom to rebalanceli dole, tam som mal vstup. Hej, znova ten target bol už iba v nejakých tých spodnejších hodnotách, ono to bolo všetko vypremerované, tak aby to ostalo už iba na break-even maximálne. Tam bol ďalší vstup a posledný vstup bol niekde tu hore. Ja som to mal kúsok nižšie, ja som to mal tu dole ten vstup, ale bola to veľmi rýchla svička, urobila ten move veľmi rýchlo. A to bol vlastne prvý move, ktorý bol zisk vlastne z 19 900 na 20 000
487. Následne boli dva malé losy v ten piatok a následne bol ten win. OK? Takže toto je ako som fungoval, toto je ako som videl market, uvidíme ako bude budúci týždeň. Ja čo očakávam na budúci týždeň, takže to prečo som asi väčšina ľudí išla, tak očakávam bearish movementy. OK? Očakávam, že budeme pokračovať ďalej bearish. Máme tu krásnu 4-hodinovku, krásny 4-hodinový fairway gap, ktorý je aktuálne rešpektovaný a očakávam, že si prídeme po tieto hodnoty. Budem veľmi agresívne shortovať celý budúci týždeň, ak ideálne zoberieme 50 tohoto biku. OK? Takže to je to, čo aktuálne očakávam a s tým aktuálne počítam. Čiže to je všetko. Zatiaľ dlho sme sa nevideli, dlho sme sa nepočuli, budem live updateovať, čo sa deje, všetko je na Discorde a majte sa zatiaľ. Čauko.